Naposledy zahviezdili v hlavných úlohách títo maškrtníci. Scenár dodržali do bodky, pred objektívom najmä hodovali. Sme v centre mesta a sme prekvapení tým množstvom vtáctva, ktoré tu prichádzalo. Tieto operence videli ľudia vo svojich počítačoch najčastejšie a mali aj skutočne verných fanúšikov. Za 3 mesiace si tento prenos pozrelo cez 132 000 návštevníkov. Dokonca keď sme mali menej potravy, že zistili, že tam tá slnečnica nie je, tak nám dokonca písali, že vtáčiky nemajú čo papať. Z Liptovského Mikuláša takto vysielali non-stop, vodne aj v noci. Dnes ale tak povediac spadla posledná klapka. Kameru vypli, no a v tejto chvíli ju demontujú. Môžeme? Dobre. Keďže sa oteplilo, speváci už budú mať dostatok prirodzenej potravy. Demontáž ide rýchlejšie ako tá montáž. V minulosti už objektív zaostrel do obývačky orla aj sokola, no najsledovanejšie boli svišťa a kamzíky. Videlo ich takmer 400 000 ľudí. Z hľadiska jeho pohodlia internetu je to pre neho oveľa ľahšie, aby si klikol na obrazovku a videl, čo sa v tej prírode deje. Na teraz je prioritou namontovať techniku pred toto bocianie hniezdo a zdá najzaujímavejšie bude sledovať, ako prichádzajú na svet a vyrastajú jeho mláďatá. Marek Vnenčák, televízia Markíza.